Ako ste sa sem dostali na ulicu? Ako ste sa sem dostali na ulicu? My sme tu už 28 rokov. Presne sem? Veď tu Lido vtedy nestal. Nie, ešte nie. Áno, No tak? To dáme do natoč to. A ešte nám niečo povedz. Niečo nám povedz. Daj mi cigaretu. Ale ja nefajčím. A čo ešte? Dáme, za chvíľku cigaretu dojde. Za chvíľku dojde. Tak na čo fajčíte? Lepšie. Takže na čo fajčíme do piče? Lepšie je byť zdravší. Keď nefajčíte, máte zdravé A teraz sa idete na holej zemi, prechladnete. Ostaňte na ole, zemi sedí na mojej bunde. Jaj, zase iné. A dobrý dres. To ste boli na zápase? Ste boli na nejakom zápase, keď máte taký dres? Povedali, či si fotbalista nevedí. No, veď máte aj kopačky. Tie hodinky. Dobre, máte, fungujú vám? No, prestali do piče. Dneska sa mi vyrebali, neviem na to. Ani, Nie. Vy tam máte malinovku, veď si dajte, aby ste... A v zime kde idete? V zime kam idete? V zime kam idete? jaké zime? Na chate. A prečo teraz tu sedíte? Vy na chate. Kamaráda, vede z auto. Ja, vy máte aj auto? On má, ne? A Jeep, že? A že máte aj Jeep, že? Jeep je to. Ja určite. A čo, príde pre vás na bicykli? A čo ste pili dneska? Hen tú vodku? Tak sa dobre. Na chvíľku dojde kamarát, dá cigaretu, dáma. To sa máte dobre, keď tak vodku popijete. On nám dal. No, Dajte si, idete preč. to máte dobre. Veď aspoň nemusíte platiť. Nemusíte platiť za byt. A máte nejaké peniaze? Dostávate? Dostávate nejaké peniaze od sociálky? Koľko? Koľko? 700? To dostávate na mesiac? Na mesiac? Tak nám zakývajte už naposledy. Idem už. Ty Maďar, ne, natačalo, Maďar.